Tieto školenia organizujeme už dlhé roky. Menili sme trošku možno formu tých školení a lokácie tých školení. Nakoniec sme sa teda ustálili na partnerstve s odbornými školami na jednej strane a takisto ich organizujeme aj na pôde našich obchodných partnerov. No a sú určené pre tých, ktorí sa pohybujú na stavbách. V tej teoretickej časti si predvádzame doporučené alebo správne postupy pri tom murovaní. Naši účastníci tohto školenia si odnesú čo najviac skúseností do ďalšej práce a jednak obdržia aj certifikát o absolvovaní tohto školenia. A teraz mi to vlastne tak pomohlo, lebo máme teraz ďalší projekt, ideme tehly stavať, takže toto je teraz vlastne pre mňa dobré, že sme sa vlastne prišli a vlastne naučili sme sa to zakladanie tých rohov a tieto veci s tou tehlou. Vedúci pracovníci predsa musia vedieť, ako má vyzerať tá stavba, ako majú byť správne technologické postupy. Na záver každého takéhoto školenia rozdávame účastníkom taký jednoduchý dotazník, ktorého cieľom je práve získať spätnú väzbu jednak na formu týchto školení, ale teda hlavne na obsah tých školení, lebo našim cieľom je teda do budúcna posúvať kvalitu smerom hore. My musíme stále niekde bývať, stále sa bude stavať, stále sa bude rekonštruovať, čiže ja si myslím, že toto budúcnosť má. A určite nie všetci môžu byť ekonómovia a právnici. Proste jednoducho musíme sa venovať aj takýmto veciam. A v dnešnej dobe sám to vidím, že nie je to akože málo pratená práca, lebo je tých ľudí málo, čiže toto remeslo je veľmi, veľmi vyhľadávané v poslednej dobe.